Insider promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Chápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS. Dobrý podvečer, vážení posluchači. Já, Palonem, vás vítám při našem dalším pořadu s Petrem Insiderem z Austrálie s názvem Světová rovnováha. Tak zdravím ja, nielen teba, ale aj všetkých poslucháčov SVCS. Já tě, Petr, taky vítám a jde opět o přetáčený záznam, o kterém víme, kdy bude zveřejněn na svobodném vysílači SVCS a bude to zřejmě, Petr, 16. září, v neděli. Áno, presne tak, nedeľa 16. po slovenský septembra. Jen tak pro zajímavost řeknu, že to točíme vlastně o týden dřív, dneska máme neděli 9. září, jen tak pro zajímavost. A dnešní podtémy, nebo jak bych to nazval, máme vlastně 4 body. První bod je důvody a druhy oslabení světové rovnováhy. Druhý bod máme hospodářská a utečenecká krize jako oslabení světové rovnováhy. Třetí bod máme vytvoření totálního chaosu jako jednoho ze záminek na třetí světovou válku. A čtvrtý bod máme možnosti prevence totálního chaosu a zabránění všeobecné katastrofě. Tak a já ti asi, Petr, dám slovo, nebo měli bychom ještě k tomu něco říct? Myslím si, že môžeme rovno začať. Já myslím, že bychom ještě mohli říct tu e-mailovou adresu, která bude uveřejněna taky pod tímto záznamem, na kterou můžou posluchači případně reagovat svými dotazy. Ta e-mailová adresa je palon@protonmail.com. Tak a Petr, a můžeme se pustit do toho. Áno, ja som tak totiž to rozmýšľal, že prečo, respektíve ako začať a september, čiže září a prečo som si v podstate aj vybral tieto témy. Ten výber vôbec nie je náhodný. Súvisí s tým, že v týchto dňoch je vlastne 10. výročie. 10. výročie od začiatku veľkej hospodárskej krízy, ktorá veľmi úzko súvisí s dvoma faktormi. Teda takto. Dva dôležité faktory prispeli vôbec k tomu, že tá kríza vznikla. A konkrétne sa to stalo v USA, čiže Spojených štátoch amerických. Prvá vec, ale to si treba zase uvedomiť, že to je záležitosť, ktorá tam vrela už veľmi, veľmi dávno. To nebolo, že vec, ktorá tam bola, ja neviem, posledný 1 alebo 2-3 roky predtým, teda než tá kríza vypukla. A to bola realitná bublina. To znamená, že nehnuteľnosti, čiže reality sa tam predávali za extrémne premrštené a nadhodnotené ceny. Česky asi nemovitosti. Áno, presne tak. Dobrá poznámka, aby aj niektorí bratia Česi, ktorí majú trošku problémy s istými slovenskými výrazmi, aby aj oni vedeli. No a toto bol výsledok dlhodobého procesu, ktorý ja si nemyslím, že by to bol prirodzený vývoj trhu. Toto. Ten vývoj bol riadený veľkými hráčmi na poli trhu s nehnuteľnosťami, čiže ako si správne podotkol, nemovitostmi, lebo ono je to o tom. Všetkom, akýkoľvek druh tovaru, lebo áno, aj byty, respektíve domy, i keď mnoho ľudí to tak nevníma, ale sú de facto len tovary. Česky zboží. Áno, zasa zboží, áno. Sú to len tovary a
každý jeden druh, či už tovaru, alebo čiže zboží, alebo služby, má len takú hodnotu, do akej miery, respektíve takú cenu, akú sú za ten tovar, čiže za to zboží, respektíve za tú službu ľudia ochotní zaplatiť. Hej. Čiže keby, ja neviem, a to je realita, ja neviem, v Európe s tým nie je nejaký extrémny problém, ale ja neviem, v Afrike je ropa nepodstatná. Hlavne v tých rovníkových oblastiach. Tam je podstatná je voda. Zdravotne nezávadná pitná voda, aby sme to na pravú mieru uviedli. Ano, ta je většinou kolikrát v těch místech dražší ta voda než ropné produkty. No určite, s tým sa nedá nič inšie, len súhlasiť. No a teraz, aby sme sa dopracovali, že prečo o tom hovorím, že je absolútne irelevantné, proste nepodstatné, o akom tovare sa budeme, alebo službe sa budeme baviť. Podstatné je, na základe čoho sa dostane tovar, čiže zboží alebo služba na úroveň nejakej ceny. Hej? A toto sa v USA, v Kanade áno, tie ceny rastli aj tam, ale obzvlášť v USA sa toto dlhodobo nadhodnocovalo, teda nehnuteľnosti, nemovitosti sa dlhodobo nadhodnocovali. Ja by som povedal, že už od prelomu 80. a 90. rokov. A potom vlastne to stále rástlo a teraz niekto prišiel a zrazu tú bublinu, proste ten balónik, puk, proste nejakou tou ihličkou prasklo. Hej. Toto je jeden faktor. Druhý faktor, lebo čiže hypoúvery, hypotéky, zrazu dlžili všetci všetkým, technicky, lebo tak to naozaj bolo. V tom čase dve niekedy, teda takto, dve to bol minimum, niekedy aj 3-4 hypotéky na jeden dom, alebo na jeden byt, to je jedno. To bolo celkom bežné, pretože, a tak to naozaj bolo, hej. Ľudia z iných štátov sveta tomu nechceli veriť, ale v USA to naozaj tak bolo, že na hypotéku sa brala iná hypotéka, aby sa mohla splácať. Ako z pohľadu Európanov úplne, že mimo mísu, absolútne mimo logiky, ale tak to bolo. No a potom to už išlo, že celé zle. No a to je jeden dôvod. Čiže, lebo takto, my tu nie sme v nejakej riadenej a prílišne koordinovanej relácii, čiže my si môžeme začať nielen, ja neviem, príklad poviem prvou, môžeme si začať aj druhou témou, lebo tu nás sa vlastne bavíme nie o prvej, ale o druhej téme. Hej? Že hospodárska a utečenecká kríza. Vypichol som hospodársku, pretože v súvislosti a súvzťažnosti na, respektíve priamo na to 10. výročie je najproblémovejšie. Potom hneď za tým, keď to celé raflo, všetko, to bolo nejak napomedzi jary a leta toho roku, a na začiatku, teda koncom leta, začiatkom jesene, čiže to bolo, čo ja neviem, 3 či 4 mesiace, plus minus nejaké drobné, krachla jedna z najväčších finančných inštitúcií, to bol finančný dom, čiže to bol, obchodovali na burze, NYSE, New York Stock Exchange, S&P, čiže to sú americké burzy a indexy a tak ďalej, FTSE a tak, proste tieto veci. Aj hypotéky mali, aj klasické, teda bezúčelové úvery a proste poistenie a tak ďalej. Či už, ja neviem, životné alebo poistenie aut a podobné záležitosti. Proste zase rafol Lehman Brothers a už sa to šinulo. Hej? V 2008 roku. No a toto je len jeden z dôvodov. Alebo takto, nepovedzme, že jeden z dôvodov, lebo hneď by sa všetci na to oborili a to je človek, čo si vymýšľa, lebo hospodársku automaticky dáva do roviny, teda do rovnítka, dorovná sa, že to je oslabenie svetovej rovnováhy. No áno, je to len jeden z, nepovedzme, že z dôvodov, ale možných dôvodov. Ja to poviem takto.
hospodárska a utečenecká kríza. K tej utečeneckej sa zase budeme neskôršie venovať, neskôršie sa k nej dostaneme, že kto, čo, prečo, na čo, za čo, ako a s kým. Lebo môžeme sa aj tomuto venovať, že to je taká, už by som povedal, geopolitická otázka. Môžeme to aj takto naopak prevrátiť, že budeme druhú tému riešiť ako prvú, lebo technicky nám je to úplne jedno, keďže sa budeme venovať, dostaneme sa ku všetkému. No takto. Lebo treba si veci povedať tak, ako sú. Od 2010. roku, od druhej polovice, nám vypukla tzv. Arabská jar. Čiže začali padať na severe Afriky a na Blízkom východe, respektíve keď niekto chce, tak Blízky a Stredný východ, začali padať režimy a vojna začala, teda vojny lokálne, miestne začali. A teraz, že dobre, no teda v zmysle nie, že dobre, lebo nie je to dobre, ale proste zaokrúhlenie tých 4,5 roka sa, samozrejme diali sa strašné veci, lebo vojna nikdy nie je dobrá vec, ale sever Afriky, respektíve konkrétne keď sa budeme baviť zase z východu, na turecko-sýrskej hranici sa to nejak držalo. Ako, to už je zase na inú debatu, ale držalo. Hej? A zrazu tí utečenci teda tie krajiny si povedali, že dosť, a utečenci si povedali, že ideme do Európy. Hej? A zhruba na rozhraní jary a leta 2015 začala ale extrémna, proste masová utečenecká kríza, o ktorej ma nikto nepresvedčí, že to nebolo riadené a respektíve nie je doteraz. No na to jsem se ti chtěl právě zeptat. Kdo to podle tebe řídil, tady to stěhování v úvozovkách? No ja by som odpovedal otázkou. Máš nejakú predstavu? Lebo ja mám. No já bych si to typl, že Spojené státy. No takto. Áno, ale že kto bol, koho vazalom bola, čiže otrokom boli tie organizácie v USA. Bo oni sa tam len nejakým štýlom priplietli. Či máš nejakú predstavu? No tak podle mě to vlastně způsobila vláda celý tady tohle, nebo zařídila, nebo ta stínová, nebo prostě buď vláda, nebo stínová vláda. No áno, ale takto sa poďme baviť. Áno aj nie. Pretože technicky vzaté, za tým stojí jeden človek. I keď to je zase len predhodená olodaná kosť. Ten človek. No podle mě Trump to nebyl. No určite, že nie. George Soros. To je vlastne, on je Hebrej, čiže Žid, narodený v Maďarsku, lenže to je zase tiež nie pravda v tom zmysle, že by on ako osoba za tým stal. On je proste človek, ktorý bol predhodený ako nejaká ohlodaná kosť, a tým ho teraz nechcem uraziť ako človeka, ale v tom zmysle, že no tak dobre, tak nejaký mediálne známy toto je človek, hej, mediálne známy a on má nejaké neziskové mimovládne organizácie a tak zvalíme to na ňo. Hej. A teraz všetci konšpirátori sveta, ako bolo proletári sveta, spojte sa, tak Pravda, denník Pravda, mladšie ročníky nebudú vedieť, čo je denník Pravda. No to je pôvodne ruský? Pozor, nie ruský, sovietský, pozor. Pôvodne sovietský, áno. A tamto mali také heslo, že proletári všetkých krajín spojte sa, tak hej, na tento systém to bolo, že konšpirátori sveta spojte sa, a teraz proste hej, že nejaká geopolitická záležitosť, no a teraz vy sa tu spojte a zvaľte vinu na Šoroša. Jo. To bylo i na rudým právu. Proletaři všech zemí, spojte se. Áno, ale nejde o neho ako o osobu, ale ide o to proste, že oni furt potrebovali nejakým štýlom niečo na niekoho zvaliť. Že a teraz si vy hľadajte vinníka niekde. Hej?
Ja nevravím, že on nemá veci na starosti, ale on je v tých nižších poschodiach, stupňoch, leveloch. No tak on v podstatě podal asi nějaký návrh a pak se to začalo. Ale no, dobre, ale mohol, ale on nie je v nejakých rozhodujúcich orgánoch. No proto říkám, že mohl navrhnout. Áno. Že dobre, tak teraz všetci tí, ktorí majú nejaké takéto, neviem aké, nemainstreamové názory, keď to chceme takto pomenovať, no tak budú na mňa šomrať, lebo furt šomrú a furt šomrať budú. Hej. No tak a čo? Lebo jemu je to jedno. A to teda doslova, jemu to je jedno. Šomrať jakože somrovat, jo? No somrovať v zmysle, že hundrať. Mhm. No a jemu je to jedno, lebo čo? No a takýmto štýlom toho funguje. Čo sa bude niečo tuto? No, na čo? Hej? Čiže tam boli vyššie poradné orgány, ktoré sa ujednotili, že to takto bude fungovať. Hej? Doslova do písmena, že takto to bude fungovať, že proste z Blízkeho východu a strednej, respektíve stredo-severnej Afriky sa dostanú, teraz ich je okolo 2,5 či 3, dokonca vraví už niekto, že vyše 3 miliónov za posledné plus minus 3 roky. No a najnovšia prognóza, to teraz ako nehovorím, že úplne vážne, bez akéhokoľvek pokusu o srandu, že v priebehu najbližších 4 či 5 rokov plus minus nejaké drobné, že 20 či 22 miliónov sa má dostať do Európy. Afričanov konkrétne. Čiže oveľa viacej, než je teraz. Ráta sa zaokrúhlenie, že 8 razy toľko. Ne? A teraz všetci to netáraj, ja to tára, toho vypnem. To sú nie moje reči. To sú plány ľudí z iných miest. Pozor, či sa im to podarí, to je druhá vec. Ja hovorím, čo som ako dostal informáciu. Veď preto koniec koncov v celej Európe ľudia volia, ako by sme ich pomenovali, neštandardné politické strany, ak ich môžeme takto nazvať. Petr, já se tě zeptám, v jakém stavu je podle tebe teďka ta utečenecká krize? Jako je to začátek, nebo už to je zažehnaný, nebo v jakém je to stavu vlastně? No ja tvrdím, že ono to je, lebo takto. Ľudia si myslia, a to je najväčšia tragédia, že už horšie to byť nemôže a že už koľko desiatok tisíc už deportujú a denne, pozor na to jedno s druhým, to je len začiatok. Pozor na to je začiatok. Plán je taký, že za 7 až 8 rokov má prísť okolo tých 25 až 30 miliónov ľudí. A to som si nevymyslel, ja to som počul z overených zdrojov. Jo. Či sa im to podarí, to je druhá vec. Plán je taký. No a jak je ohrožená Česká republika, protože k nám se jim moc nechce, protože tady máme sociální, jak bych to řekl, výplaty, nebo jak bych to řekl, prostě měsíční podpory. Tak Slovensko a Česko sú, no nehovorím, že úplne, že odveci, teda pre nich odveci, ale vo veľmi biednom stave v tom zmysle, že im sa sem k nám nechce. V tomto zmysle slova teda to najlepšie, čo sa mohlo stať. Jo. Kopa ľudí, že nie a prečo a toto a Slováci a Česi a neviem čo. Ľudia by boli prekvapení a ja si myslím, že stále aj sú. A čo to je? A to sú blbosti a Slováci a Česi sa vracajú domov. No prečo asi sa vracajú domov za tie posledné 3 roky? No preto, lebo v zbytku Európy, teda ak sa bavíme od Slovenska a Čiech na západ, tak tá situácia je naozaj kritická. A Slováci a Česi žijúci doma si to naozaj neuvedomujú. Že oni to, teda takto, mnoho z nich si uvedomuje v tom zmysle, že, ako by som to povedal,
nechceme migrantov a tak ďalej jedno s druhým, ale že keď sa vracajú ľudia, ktorí dlhodobo žili v zahraničí, bavíme sa o západnej Európe, že to je tam až také zle, lebo proste ľudia sa pýtajú, hej. A keď im to tí odsťahovalci prišli domov naspäť, opisujú, no tak sú ešte zhrozenejší, hej, než v porovnaní s tým, čo dávajú v správach. Hej. Čiže to znamená, že je to tam fakt prúser, západná Európa. No to je ano, podle toho povídání lidí známých, co tam jsou. Áno, viete, preto to hovorím. Čiže toto je ďalší prúser. Hej? Proste, ako bola kríza hospodárska, teraz je kríza utečenecká. No tak ale to je, by som povedal, len na ľuďoch, respektíve v ľuďoch. Pretože ako sa ľudia po hospodárskej kríze, to je z latinčiny ex post, čiže po tom, keď to celé prepuklo, mnohí ľudia, lebo na rovinu, hej, ľudia na západe, čiže západ Európy, USA, Kanada, nehovorím, že boli finančne negramotní, ale mali sa dobré, mali platy, teda takto to nazvime, mali veľmi dobré reálne mzdy, čo znamená, mali veľmi atraktívny pomer, teda zaujímavý pomer čistej mesačnej mzdy k cenám tovarov a služieb. Hej. Můžeš dát příklad třeba, jak se to pohybovalo, ty měsíční výplaty? Ešte raz, nie je podstata, akú vysokú máš čistú výplatu. Podstatný je pomer, že proste mali, ja neviem, od 2-krát, čo je, bývanie je na západe fakt drahá vec, ale doktor, čiže keď si chorý, no lekár, lebo doktor môže byť aj práv, tak treba povedať tak, ako je, alebo prírodných vied napríklad, to sú drahé veci, ale ja neviem, elektroniku máš strašne lacnú, oblečenie, nábytok, keď si vieš počkať na zľavu, máš strašne lacnú, hej? Čiže proste veci, ktoré sú napríklad, ja neviem, príklad, no áno, to nekupuješ každý deň alebo dva razy do roka, ale príklad, autá sú rovnaká cena, respektíve dokonca za rovnakú cenu máš lepšiu výbavu, lenže porovnávať tam platy na západe s tým, čo zarobia Slováci a Česi, si myslím, že je trošku od veci. Hej. Čiže z tohto uhla pohľadu sa mali lepšie a preto nehovorím, že mali slabú finančnú gramotnosť, ale jednoducho to nepotrebovali riešiť. Prečo by si to riešil, keď máš? Hej. Som mal takého kamaráta, ktorý bol strašne blbý, pretože on sa mal, ako naozaj sa má dobre na Slovensku a bol som ho raz pozrieť lebo na Slovensku sú fakt, ako všetci vieme, ešte horšie a podstatne horšie platy ako v Čechách a teda v Českej republike, lebo samozrejme Čechy nie to, sú Čechy, Morava a Sliesko, takže v Českej republike, tak povedzme, a pred tými Slovákmi, keď prídeš a povieš, že no vieš, my máme kopu, takú kôpku, taký komínik a keď potrebujem, tak zoberiem toľko peňazí, koľko potrebujem. No, to nikomu neurobí dobre, keď povieš Slovákovi, ktorý, ja neviem, 70-80% zarobí do nejakých 500 eur v čistom. Možno ani toľko. Alebo 600, aj to už som dal veľa. Teraz tam boli stovky alebo 200 a on si zobere toľko, koľko potrebuje. No, tak o tom hovorím, rozumieš ma. Že jednoducho tí ľudia nepotrebovali, nie že nevedeli, ale nepotrebovali mať až taký vysoký stupeň, myslím, tí ľudia na západe a v štátoch, čiže v USA, na západe Európy a v štátoch, no nepotrebovali mať ten až taký hlboký a všeobecný stupeň finančnej gramotnosti, čiže finančná gramotnosť, ako by sme to nazvali, spôsob zaobchádzania s peniazmi, pretože keď máš niečoho strašne veľa, no tak to nepotrebuješ riešiť. To je presne to isté ako v Amerike, teda v USA,
na čo by niekto riešil spotrebu a na čo by riešili, ja neviem, menšie motory, mali 5 až 8 litrové a keď benzín ich stal, ja neviem, 15 alebo 20 centov za liter. Na čo by to, kto by to na čo riešil? Ale naozaj ako. Čiže, no, ale skrátka, dobre, teraz nechce kopa ľudí si pomyslí, že táram, ale je to o tom, že naozaj aj v tých krajinách, v tých štátoch, kde sa predtým ľudia mali dobre, a myslím tým naozaj, že dobre, tá kríza bola na niečo dobrá v tom zmysle slova, že donútila ľudí podstatne si zvýšiť mieru finančnej gramotnosti. To znamená, že ľudia si museli preštudovať produktové portfólio, rozumieme produktové portfólio služieb, bank, finančných domov, poisťovní a tak ďalej a tak ďalej. Plus, čo je, a to je absolútna tragédia, mnoho ľudí sa učilo len sporiť, sysliť v krajinách bývalého východného bloku, čiže aj vrátane Slovenskej a Českej republiky, aby sme to oficiálnym menom, názvom pomenovali. Ale dobre, tak som si nasporil a už nevedeli, že čo ďalej. A práve kríza pomohla, do podstatnej miery pomohla zvýšiť finančnú gramotnosť aj tam. Pretože to, keď niekto má nasporené, ešte automaticky neznamená, že tie peniaze minie rozumne. No. Já mám takový pocit, že ty krize vznikly ve chvíli, kdy lidi si naspořili peníze a bylo potřeba jim je nějakým způsobem znehodnotit, takže se udělal nějaký průšvih a pak se řeklo, že ty peníze už jsou neplatný, že už nemají tu hodnotu a tak dále. Takto. Pravdu máš aj nemáš. Prečo? Pretože, ako by sme to povedali, ľudia si už začali požičiavať veľa aj vo východnej Európe a začali sa zbytočne zadlžovať, pretože už boli pôžičky v podstate úplne na čokoľvek. To je jedna vec. Čiže, ako by som povedal, jedna strana finančnej nie gramotnosti, ale negramotnosti. A druhou stranou finančnej negramotnosti bol presne ten fenomén, ktorý som povedal. Čokoľvek, čo si chcel človek kúpiť, dobre, v poriadku, našporil som si, ale nevedel som minúť rozumne. Hej. To mi len tak akože také vsúvky mi napadli. Čiže toto sú také záležitosti a teraz, že čo je svetová rovnováha, teda v zmysle nejakže mocenská, ale aj ekonomicko-finančno-hospodárska. Kopa ľudí tvrdí, a ja si to nemyslím, že Západ prežíva hegemóniu. Hegemónia to znamená taká neohrozená vláda nad všetkým, kontrola. Ja si myslím, že ten západný systém sa dávno zrútil. Všetko. Či už kultúrne hodnoty, alebo ja neviem, finančno-hospodárska dominancia. O finančno-hospodárskych záležitostiach a utečeneckých takisto sme sa bavili. A teraz by som ja osobne otvoril jednu veľmi, to je samostatná kapitola toto, že hodnoty. Proste tie kultúrne záležitosti, čo je obrovitý problém. Pred 10 rokmi toto nebolo vôbec a zrazu, hej, tomu sa tak hovorí, že pravidlo 1, 1, 3 alebo 1 plus 1 sa rovná 3 došlo k synergii, čiže nezávislému pôsobeniu, preto sa vraví 1 a 1 je 3, že sú tam minimálne 2 faktory, ale môže byť aj, ja neviem, že 1, 1 rovná sa 5 alebo rovná sa 6, to je nepodstatné, ten výsledok, že proste sú tam 2 a teda vyskytujú sa tam 2 a viac na sebe nezávisle pôsobiacich činiteľov,
ktoré vytvárajú, respektíve vytvoria extrémne prehnaný, prestrelený efekt. No a v tomto prípade je to, ja to poviem na rovinu, osprostenie mladej generácie, ľudí vo veku do aktuálne, teda v danom čase, do veku 20, povedzme 22 rokov. A tými činiteľmi sú dva faktory. Poprvé, za posledných 10 rokov, čiže áno, súvisí to aj s hospodárskou krízou. Poprvé, extrémny rozmach sociálnych sietí akéhokoľvek druhu. A po druhé, zrazu z ničoho nič, ako sa vraví, kde sa vzal, tu sa vzal, prišli na trh smartfóny. Pretože dovtedy, no dobre, internet existuje už, ja neviem, od 30 rokov skoro, hej, bajočko. Ale zrazu, lebo ako som povedal, prišli smartfóny a zrazu človek môže ten internet mať so sebou všade. Hej, a to je najhoršia vec, čo môže byť, lebo v jednom kuse do toho internetu ťuká. A čo ťuká? O čom? No logické a dobré veci nie. Furt len tie sociálne siete. Teda človek, bežný človek nie, ale mladý. Hej? Mladí ľudia. A toto je ten prúser. Pretože za mladým ľuďom sú za vzor kladené tzv. Toxické archetypy. Archetyp, slovo alebo pojem, ktorý hovorí o akomsi idealizovanom, typizovanom človeku, ktorý, alebo modelu žitia ľudí, ktorý, hej, ako keby kričal: pozrite sa, tu sme my, takto treba žiť. Alebo no, tu sme my, to sme my, takto treba žiť a ja neviem, a luxusne sa obliekať a takéto značky a oblečenia, takéto značky elektroniky a ja neviem, hej, a na takýchto autách sa voziť. No proste celé je zle. Hej. Ale o tomto sú tie zvrátené archetypy. Preto sa tomu hovorí, že ja neviem, že s týmito ľuďmi alebo s takýmto štýlom života ja nechcem mať nič spoločné a preto sa typizoval výraz, čiže typizoval v zmysle, že sa zaviedol na to taký pojem, že toxický a neviem čo. Čiže jedovatý, niečo, s čím normálny človek nechce mať nič spoločné. Ne? Preto sa to pomenovalo, že toxický a niečo. A v tomto prípade to vznikol pojem toxický archetyp. Ne? No. Čiže to niečo, s čím, no a zase tu je problém. Za normálnych okolností mladí ľudia nemali chcieť mať nič spoločné. Ne? Žiaľ, chcú. Ne? A tu sa zasa dostávame do inej roviny problematiky. To, čo mu naše staré a prastaré matere, lebo ja to poviem tak, ako to je, hovorili zdravý sedliacky rozum, to je tu otočené o 180 stupňov, v tom zmysle slova, že to, čo sa kedysi, a naozaj to nebolo až tak dávno, ako samozrejme z tohto uhla pohľadu bolo, pretože to bolo nejakých 10-15 rokov pred narodením tzv. Mileniálov, čiže ľudí, ktorí majú 18-20, povedzme, že 18 až 22 rokov. Čiže to bolo, ja neviem, ešte na prelome 80. a 90. rokov. Štvrť ešte v tom čase, čo bolo považované za akýsi štandard, niečo, čo bolo normálne a funkčné. Dnes sa už ľudia z týchto hodnôt, takých, povedzme, že tradicionalistických a štandardných, dnes sa s nich už vysmievajú. Čiže toto je dôvod, preto ja by som povedal, že asi najzávažnejší. No. Rozbila sa, a pozor na to, teda takto, ono nie, že rozbila sa, že ona existovala a zrazu už neexistuje. To bolo veľmi cielené
a sofistikované v tom zmysle slova, že sa na ňu útočilo dlhodobo. Teraz, aby sme sa pochopili, že na koho, na čo. Na pojem a vôbec na existenciu niečoho, čomu by sa dalo, alebo čo by sa dalo pomenovať ako štandardný model rodiny. To už dneska niet, to už neexistuje. Prečo by malo, a ja neviem, veď to už je zastarané, to už nikto neuznáva, to sú somariny spred neviem koľkých rokov a potom je celkom normálne. Nie je normálne, ale v tom zmysle, že dnes je normálne, že sú slobodné matky, slobodní otcovia, a aj také je to, aj takých je to, a ako sa povie, celé zle. A potom úplne normálne, že keď deti vyrastajú v takých rodinách a majú také vzory, aké majú, že aj oni budú také, keď budú dospelí. No, odbočili sme už trošku od tých témat. No ešte raz, ja sa pýtam, prečo podľa teba nemôžeme rozprávať o najzávažnejších problémoch ako o druhoch a dôvodoch oslabenia svetovej rovnováhy. To je jeden z najzávažnejších dôvodov. Rozloženie spoločnosti. Ja som ako prvú, ešte raz ja som to povedal, že som ako prvú, takže som to trošku prehodil, ako prvú som čo? Ako o prvej som sa bavil o téme, ktorá je písaná ako druhá, a teraz som sa vrátil k tomu, čo sme mali rozoberať ako prvé. Proste zabitie, zrušenie, proste jednoducho výsmech do očí, do tváre tradičnému modelu rodiny, plus k tomu v synergii sociálne siete, smartfóny, ktoré umožňujú prístup na internet všade 24/7 non-stop. To sú z môjho pohľadu jedný z najzávažnejších problémov. Pretože ak chce človek, teda nielen človek, ale ak chcú oni rozobrať doslova a do písmena, rozožrať spoločnosť zvnútra a tým pádom spôsobiť oslabenie nielen svetovej, akejkoľvek rovnováhy, to je, ja neviem, v komunite, čiže malá, úzky okruh ľudí, potom to rastie, ja neviem, na ulicu, na blok, na mesto, na kraj, na štát, tak sa to musí urobiť na rovine rodiny. Keď to neurobíš takto, od najmenšej jednotky, tak sa ti to nepodarí nijako. Keď to urobili takýmto spôsobom, no tak aj hľa, ako sa vraví, salónky, v lete salónky, aj hľa krémeše, to je na dlhšiu dobu vysvetľovanie, že prečo, hej. Ale to mám takú prúpovídku so pár kamarátmi, ktorí poznajú určitú históriu, ktorá je za týmito našimi vecami. Proste jednoducho, ako ja hovorím, z vody urobili Coca-Colu. A tvária sa, že je to Coca-Cola. No nie, ale áno, a takýmto spôsobom vymývajú mladým deťom od rannej puberty, cez pubertu až po mladý dospelý vek, čo je do tých 20-22 rokov, im takto vymývajú mozgy. A potom sa niet čo čudovať, že mladí ľudia to, čo by sme si my, ja neviem, plus minus ľudia, ktorým ťahajú dnes medzi 45-50, bližšie k 50, my by sme si to nedovolili ani pomyslieť. Že by sme sa správali doma takto, nie len voči inej rodine, nie to ešte rodičom, ale aj voči iným ľuďom na ulici a nielen známym, ktorých poznáš, že susedia, ale proste iná úcta bola k starším a celkovo. Ty hovoríš, že to je odbočenie od témy. To je najaktuálnejšia vec práve skrz túto tému. Pretože to nemôže takto fungovať z dlhodobého hľadiska. Pretože moja sloboda slova a konania končí tam,
kde začína sloboda slova a konania iného človeka. Musí existovať určitá, samozrejme, že ja nemôžem si nárokovať na neviem čo a všetci ostatní choďte do frasa, ale musí existovať zdravá miera kompromisu. Pretože existujú dva druhy diktatúry. Jedna je tá taká, ktorú všetci poznáme ako diktatúru, či už je to diktatúra jednej strany, akú sme mali medzi iným aj v Československu 40 rokov, alebo je to, ja neviem, nejaká diktatúra vojenského alebo polovojenského typu, kde sa proste všetko, nechcem povedať všetko, ale väčšina vecí sú samé nariadenia, zákazy a príkazy. Ale, a teraz poviem vec, teda myšlienku, s ktorou mnoho ľudí nebude súhlasiť, to je diktatúra slobody. Že nebudú žiadne zákazy a príkazy. Nepoviem zákazy a príkazy. Obmedzenia, že počujem ma sem človeče. Dobre, toto, tamto, hento a ono môžeš, alebo by som povedal, ešte môžeš, ale už hento, tamto a ono už nie. Lebo keď to takto ako ty začnú robiť všetci, tak sa ten systém do pár dní zrúti. Nie, že do pár týždňov, do pár dní. A presne toto oni hovoria. Že môžeš úplne všetko. Úplne všetko môžeš. A tak sa tí mladí ľudia aj správajú. Môžeš úplne všetko. A dám ti jednoduchú otázku. Je to podľa teba dobré, že mladí ľudia to berú tak, že môžem všetko? Normálne mi odpovedz ty, ako človek. Tvoj osobný názor sa pýtam. Je dobré, že môžeš všetko? No, otázka, co je tím myšleno, že můžeš všechno. Jakože, jestli můžu dát někomu počumáku, nebo... No, ešte raz, keď poviem slovo všetko, tak všetko. Že nemusím, ja neviem, človeku, ktorý je raz alebo dva razy tak starší, ako som ja, alebo 3, že mu začnem len tak tykať, že ja neviem, čo spravím. Čo, hej? No já nevím, ale nemůže se říct, že můžou všechno. Tak když dám příklad, když dají třeba ve městě někomu počumáku nebo se s ním začnou rvát, no tak přijdou policajti a bude se to řešit, že jo? No ešte raz, ja ti rozumiem, ale tým mladým to nevysvetlíš. No. Pretože oni si myslia, že to môžu robiť. A ešte sa cítia byť v nepráve, pretože prišiel zákon, v zmysle zákon reprezentovaný zložkou, čiže v tomto prípade políciou. A ešte sú oni, teda oni nie, že sú ukrivdení, ale pozor, cítia sa ukrivdení, lebo prišla zložka, prišiel zákon. No ja ti neviem, ale podľa mňa to po výchově, ne? No, áno aj nie. Pretože voľakedy sa na výchovu nekašľalo. Dnes sa kašle z toho dôvodu, že ľudia potrebujú zarábať peniaze, pretože doba je taká, aká je, s tým sa nedá spraviť zrejme nič. A namiesto toho, aby sa výchovne zakročilo, aby rodičia výchovne zakročili nejako, no tak tomu dieťaťu, keď je ešte dieťa a keď sa dá nejakým štýlom sformovať, lebo my na Slovensku máme také krásne, neviem, či to budú hlavne mladšie ročníky od vás, bratov Čechov, poznať. Ohýbaj ma, mamko, dokým som ja Janko, neohneš ma, mamo, keď už bude mi Jano. No, u nás se říká něco ve smyslu ohýbej ten proutek, dokud je mladý. No áno, u nás sa to ešte aj takýmto pekným štýlom rímuje. Hej. No. Čiže takýmto štýlom to funguje. Plus, mínus nejaké drobné. Keď to tí ľudia nepochopia, no tak je kapánek problém. No, ještě mě řekni, kdo to těm, řekněme, mladistvím říká, že můžou všechno. To jim říká televize, nebo jako média, nebo kdo jim to říká? No veď to je práve ten problém, ku ktorému som sa chcel dostať. Pozor, mainstreamové médiá, nie alternatívne, to je prvá vec, plus internet. Veď ako ani pred 10 rokmi toto nebolo, že
sú celebrity a neviem aké bohaté celebrity, pozor na to, skrz Facebooku, Instagramu, YouTube, neviem, asi pre staršie ročníky, nechcem nikoho uraziť, ale by bolo dobré povedať, že Facebook to asi poznajú všetci s tým, alebo väčšina, to by nemal byť problém, to je najväčšia sociálna sieť na svete, kde aj dosť veľa starších ľudí má svoje vlastné konto. Instagram technicky je úplne niečo iné, ale vlastní to Facebook. A tam sa dajú vložiť buď fotky alebo krátke videá. Samozrejme k ním komentáre. Na Facebooku ešte asi by bolo treba povedať, že človek má vlastných priateľov a môže si sledovať buď ich príspevky alebo príspevky nejakých, povedzme to, firiem a tých ľudí, ktorým ich lajkne, čiže čo sa im páči tým ľuďom. Instagram sme okomentovali. Twitter kedysi bol veľmi populárny, ale doslova šteboták, alebo tweet je štebotačka po anglicky. Tam tiež buď obrázky sa dajú, alebo tiež videá, len proste interaktivita, čiže prepojenie na iné siete je dosť komplikovaná, preto už ľudia až tak to nevyužívajú a YouTube je čo? Sociálna sieť, kde sa ľudia prezentujú primárne pomocou svojich videí. Dobre som to zhrnul. No, myslím, že je to dobře opísané, jak povídáš. Akurát tam by bolo treba ešte povedať dodať jedno veľmi smutné konštatovanie, že na všetkých týchto takých najhlavnejších sociálnych sieťach, najznámejších mediálnych kanáloch, a to teda pozor na to, naozaj kanáloch, to sú stoky. Žiaľ, úplne totálne blbosti proste také, lebo blog je niečo, čo sa píše a vlog, čiže niečo, kde sa vyskytujú aj videá pri tom. Najväčšie nezmysly a somariny proste majú 100 000 až miliónové sledovania, čiže proste lajky a odbery a neviem čo všetko. Like je z angličtiny, že páči sa mi to. Hej? A veci, ktoré sú nejakým, ja poviem, akýmkoľvek štýlom pre ľudí prínosné, tak veci v zmysle kanály, tak tie si budujú tú fanúšikovskú základňu a tú sledovanosť veľmi ťažko a dlho. A toto, čo som teraz povedal, že proste ľudia idú za každou somarinou masovo a neviem čo a podstatný na úkor toho, že podstatný a kvalitný obsah, teda informačne, lebo ja nehovorím o sebe, že ja mám nejaký patent na fakty, pravdu a rozum. To môže byť úplne ktokoľvek, konkurencia. Teda takto. Ľudia, ktorí spadajú do alternatívneho spravodajstva a alternatívneho obsahu, ktorí mnohí nie, že a tu je Peter Insider a tam sú tí ostatní. Bežní ľudia tomu hovoria, že konkurencia. Ja hovorím, ja som vďačný za každý takýto alternatívny zdroj informácií, tak tí ľudia si strašne dlho budujú určitú základňu fanúšikovskú. A aj tento fakt, ktorý som teraz spomenul, podľa mojej mienky hovorí o tom, že ten svet je úplne pomýlený, popletený a obrátený hore nohami na ruby. O 180 stupňov, prostě celé zle. Vzoru nohama, ano. No já jako sleduju, že prostě třeba, co bych vytkl té momentální společnosti, tak je to, že mizí úplně totálně kreativita, že spíš lidi ukazují, jak jsou pitomí, než jaký jsou kreativní. No a dál musím souhlasit se svým kamarádem, který říká, že lidi dělají za sebe to, co nejsou. Třeba dám příklad, kdo nemá značkový oblečení, tak je 0, jo? Kdo nemá pořádný auťák, tak je 0, jo? A přitom to o tomhle vůbec není. Jo? No takto, ja viem, že nie je, ale to povedz tým ostatným ľuďom, ktorí si myslia niečo inšie. Tam je problém. To je presne ako celebrity. Ak by nejaká nadkritický počet ľudí prestal nejakých známych ľudí, teda v zmysle známe osobnosti,
Ak by ich prestali uznávať, tak by to bolo presne to isté ako s fenoménom z tej opice. Čiže, aby sme to objasnili, že o čo sa jedná, i keď zrejme mnohí poslucháči budú vedieť, izolovali na určitý čas 100 opíc a dávali im rôzne úlohy, pričom v závislosti od náročnosti týchto úloh od 10 do 20 opíc, keď pochopili, našli proste riešenie týchto úloh, tak tých zvyšných 80 až 90 takto. Lusknutím prsta a už išli spolu. Hej. Čiže keby proste určitý nadkritický počet ľudí, keby sa dostali do tej roviny, že dobre, už vieme ako, no tak by nebol problém. Proste, ako vedeli by, hej. No len keď furt budeme zadubení a zadupaní vo svojich vlastných, ja ani nepoviem vzoroch, to sú komfort zóny, matrixovské nejaké, no tak si nebudeme vedieť pomôcť nikam. Ani doľava, ani doprava. Myslím si. No, my jsme ve své podstatě teďka povídali o 2 tématech prvních a já se tě zeptám, už jsme docela dost daleko. Áno, a my si dáme, lebo ako Leo sa mi naozaj páči, Moraccioli, si dáme taký veľmi populárnu pesničku, a ľudia určite budú poznať, ktorú, schválne nepovieme názov, tak si dáme metal cover jeho, čiže prerábku. Od Lea. Áno, od Lea a to je na 4, zaokrúhlim okolo 4 minút, zrejme asi aj niečo po 4 minúty. Dobře. Takže my vlastně budeme přicházet na další témata a teď si dáme teda písničku, jo? Ano. Dobře, tak si to pustíme. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I heard one of you and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depth of your despair. Make a home down there as my sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your hand, and you played it to the beat.
Insider promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Chápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Tak, máme po písničce a půjdeme na další témata. Teďka půjdeme na to třetí téma, Petr. Vytvoření totálního chaosu jako jednoho ze záminek na třetí světovou válku. No ja si myslím, že možno. Dobře, tak se pust do toho. To tak, ja si myslím, že táto téma je v celku logickým vyústením toho, o čom sme sa tu plus minus predošlú hodinu bavili, neviem koľko to presne bolo. Že všetko toto, čo sa tu deje za posledné roky, lebo takto, ono je to v dlhšom časovom rámci. Ale hlavne za tých posledných 8-10 rokov sa to extrémne zintenzívňuje. No a teraz by som sa aj teba chcel spýtať, že ako to ty vidíš? Čo by potenciálne vzaté mohli byť faktory, ktoré by prispeli ku tomu tzv. Totálnemu chaosu. A vyvolali by, pozor na to, veľkú vojnu, lebo oni tomu, lokálnych vojen máš koľko chceš, 1 500 000. A potom existuje, používajú na to taký termín, ktorý je veľmi zaujímavý, lebo oni to nechcú pomenovať pravým menom, pravým slovom, že tretia svetová vojna, ale oni to stále tak, ako keby tak kulantne, tak akože pekne tomu hovoria, že veľká vojna. Že čo si ty myslíš? Hej? No, je otázka, jestli, já si teda doprvé nedokážu ani představit, kdo by to vlastně spustil, jestli by to byli naštvaní lidi, nebo jestli by to byli nějací politici, nebo nějaký velmoci, to si vůbec nedokážu představit, to za prvý. A pokud by teda byla nějaká válka, jak říkáš, velká válka, tak... No veľká, áno, veľká, pretože to, ako ináč to chceš pomenovať? Já třeba se nedokážu představit, že by se to týkalo České a Slovenské republiky například, jo? Protože vlastně ty utečenecké krize se nás až tak netýkají. A další věc, že pokud by vznikla nějaká válka, tak si vůbec nedokážu představit, jak by probíhala, protože jsou teďka takové technologie, které jsou úplně ulítlé od doby druhé světové války, o kterých samozřejmě ani nevíme. A otázka je, jestli by byly použitý nebo ne. Takže já absolutně nemám představu, jak by taková velká válka vlastně začala, ani netuším, jak by probíhala, abych ti pravdu řekl. Spíš se mi zdá, že je všechno o tom, že jakoby spíš taková velká válka ani nevznikla, nebyla, si myslím. Čiže podľa tvojej mienky tie technológie sú v súčasnosti už také extrémne vyvinuté, že každý, kto by aj potenciálne vzaté mal chuť niečo také riešiť, tak by si radšej povedal, že ja nie som blbý a nebudem to používať a veď koľko desiatok miliónov ľudí by pošlo a takéto veci. Takto si to myslel, hej? No, řekl bych, že i tak. Pretože ja som sa nad tým takým nejakým akože dosť komplexným štýlom zamýšľal nie raz, viacej razy. A ten totálny chaos, že čo je to totálny chaos, hej? Respektíve, čo by sme si mali a mohli predstaviť pod pojmom totálny chaos. No, totálny chaos, stačí si predstaviť obchody. Lebo niekto povie, že no dobre, ale čo s treťou svetovou vojnou a jej predchádzajúcim totálnym chaosom ako by sme to nazvali, majú nákupy. Je to veľmi jednoduché. Je to o tom, alebo stačí si predstaviť Čierny piatok, Black Fridays, v angličtine, čo je vlastne posledný, alebo štvrtý, tak toto povedzme, novembrový štvrtok v Spojených štátoch a potom prichádza Black Friday,
čiže čierny piatok a sú tam extrémne zľavy. No, ja neviem, či to niekto niekedy zažil. Myslím tým, ako by sme to nazvali, ten chaos nákupný. Jo, slevy, jo? Slevy jsou tam. Áno, no a takto, počkať. Zľavy, áno, to, ako to povedať, toto je pravda, ale v zmysle, že dobre, že čo sa deje v súvislosti s tými zľavami. Tomu ja osobne hovorím totálny chaos. Proste tam tí ľudia robia šialené veci, doslova do písmena. A to keď aj ukážu v televízii, tak no to, keby som ja mal nazvať, že ľudia dobre chcete vidieť totálny chaos v praxi naživo, tak proste to, keď filmujú, hej, že čo sa deje na Black Friday. Toto je. No a teraz si treba predstaviť nejaký iný variant, inú variantu toho, čo sa deje na Black Friday, na Čierny piatok, a to je... A teraz už si tam doplníte ľudia, čo chcete. Príklad, tí ľudia tam idú a naozaj len nakupovať. Ale teraz si predstavte, že by niekto mal... A to nemusí vôbec nutne byť strelná zbraň, teda strelné zbranie. Úplne bez problémov by stačili nejaké late, teda latky, dosky, alebo ja neviem, nejaké kijaky, proste niečo veľké, trebárs, ja neviem, vyzbrojené klincami. A poďme sa všetci mlátiť. Hej. Proste toto je chaos. A ja neviem, príklad poviem, stačí, že by povedali, nepôjde elektrina. Plyn, voda, plyn. A teraz ľudia začnú nakupovať, alebo začnú sa mlátiť hlava, nehlava o zásoby. Príde cisterna, alebo potraviny na prídel a také veci. A každý chce, lebo a tu na rovinu ľudia sú lakomí a je to človeku vlastnosť imanentná, to je odborný názov pre vlastnosť sebe vlastná, že všetci si zrazu myslia, že to je ich morálne právo. Mať niečo na úkor ostatných. Toto je, teda podľa mojej mienky, veľmi dobrý motív na vytvorenie chaosu. A akým teraz spôsobom to vytvoríš, človeče jeden? To je úplne jedno. Hej? No, to je pravda, když se bude vědět dopředu, že něco nebude, anebo když to vlastně už nebude, tak lidi začnou blbnout, tak kde to seženeme, tak všechno je v obchodě, že jo? Tak všichni se tam vrhnou třeba na tu vodu, jak si povídal. Zjistí, že voda není, jak pomalu si to budou krást z vozejků, zaplacený, nezaplacený, je to jedno, že jo? No a pak začne chaos a lidi se budou rvat, třeba i mezi sebou. A otázka je, kam až daleko to zajde. Jestli dojde na střelbu, třeba příklad, a tak dále, a tak dále. No takto, streľba bude úplne nepodstatná, pretože keď niekoho strelíš a dobre trafíš, samozrejme, teda toto je taký morbídny, taký strašne čierny humor, že to bude aspoň rýchle. Hej? Ale si predstav, keď máš nejaký klacek, nejakú poriadnu palicu, alebo poriadny, ako by sme ho nazvali, nejaký poriadny budzogáň, po slovensky, neviem, ako by som to, po česky je to asi klacek, typujem, a naozaj tam máš, neviem, nejaké klince alebo voľačo a niekoho s tým praštíš poriadne, no tak prúser. Hej? Čiže podľa mojej mienky na vytvorenie paniky, proste totálneho všeobecného chaosu, si nemyslím, že by bolo treba niečo komplikované. Myslím tým nejakú strašne zložitú a neviem ešte akú, ako by sme to nazvali, zložitú stratégiu. Na čo? Na čo by to niekto robil? No, stačí, když jsou lidi primitivní, že jo? Na čo by to niekto robil v zmysle, na čo by vymýšľal nejaké komplikované veci? No a ako si ty povedal, že stačí, keď sú ľudia primitívni, ja ti na to odpoviem veľmi jednoducho. Ono to stačí, pretože ľudia sú primitívni. To je ten ich základný inštinkt, ktorým je pud seba záchovy. Veď keď si človek pozrie, áno, ako dobre, pre mnohých sa to zdá pritiahnuté za vlasy a tak ďalej, neviem čo jedno s druhým, ale
žiaľ, je to o tom, seriál Jericho, teda Jericho, lebo to je americký seriál, alebo Walking Dead. Jericho to bola ako seriál možného, jeden z možných, nechcem povedať, že koncov sveta, ale proste, že všetko sa obráti hore nohami o 180 stupňov, že vznikne teda, začne sa jadrová, proste atomová vojna a tak ďalej jedno s druhým. No a Walking Dead to je zase teda ako prechádzajúci sa chodiaci mŕtvi, to je tak, hej, takých seriálov bolo viacej. Takzvaná zombie apokalypsa, hej. A tam je zobrazené presne toto isté, hej. Že ľudia sa začnú biť, mlátiť, taký nádherný český výraz, že rvát a prát proste o zvyškové, zbytkové, zostatkové zdroje. A nie len, že jedla a pitia, ale proste čohokoľvek, hej. Pretože toto, žiaľ, nerád s veľkým smútkom a nerád to hovorím, ale presne toto sú tie také primal z angličtiny. My to máme také, že základné, také tie úplne primitívne pudy a inštinkty. Hej? To je ten problém. Kope ľudí sa to nepáči a hej, hneď začnú a on je taký a hen taký a nebudem ho počúvať. Tak ma vypni, keď sa ti to nebude páčiť. Ja hovorím veci také, aké sú. Hej. S tým nič nespravíme. No. To mi len tak ako napadlo, že lebo vravím, veľkej väčšine ľudí a toto bude takto a toto. A na čo ty budeš nejakým štýlom komplikovane ľuďom vysvetľovať a toto je takto a tak. Na čo? Zbytočne. Takýmto jednoduchým štýlom to budú ľudia robiť. Jo. No když teda vznikne ten chaos. Čož to ja si myslím, že je vzhľadom na to, ako sa čo deje vo svete, bude len otázkou času. Čiže otázka nebude, že či, ale kedy ten chaos vznikne a čo bude zámienkou, pretože pri stupni a miere seba uvedomenia ľudí, v tom zmysle, že dobre, niečo sa zbytočne zle pomontovalo, poďme to inak riešiť, ľudia vo svete nie sú Japonci. Teraz všetci si pomyslia, čo ten človek zase tára úplne od veci. No nie, netáram od veci. Choďte si, pozrite si dobové záznamy spred 7, tak povedzme 4, 5, no 4 nie, ale 5, 6 až 7 rokov, keď rupla Fukushima, teda ešte predtým bolo zemetrasenie, potom tsunami a všetko bolo poničené v Japonsku a rupla aj jadrová elektráreň Fukushima a proste tí ľudia pokorne stáli v rade, teda v radoch na potraviny na prídel a to bolo strašne dojemné a to nie, že teraz hrám niekomu na city, lebo tak to bolo, že nejaká, neviem, či 103 alebo 105 ročná babička tam stála v rade s tými ľuďmi, ale poprvé nikto ju nechcel pustiť pred seba na jednej strane, ale ona sa ani nepýtala. Hej? Pretože tí ľudia sú tak naučení v Japonsku. No, je tam úplne iná mentalita tých ľudí. Áno, ale o tom hovorím. Mentalitu Japoncov nevrazíme do hlav ľuďom vo zbytku sveta. No hold nedá sa svietiť. Áno, je iná, ale v zmysle lepšia na prežitie. V krízových situáciách žiaľ áno. Čiže je to pravda, proste japonskú mentalitu ľuďom, nechcem povedať, že vo väčšine sveta, ale v podstatnej časti sveta do hlav nevložíš, nestrčíš. To sa nedá svietiť. No. Jasně. No já jsem se chtěl zeptat teda, kdo by vlastně vláčil proti komu, takže byl by problém s lidma, takže by asi nastoupila armáda, že to udělá pořádek, řekněme policajti, armáda, ne? No polícia nie, jednoznačně armáda. Dobře, armáda. A co by vlastně řešila? Jako roztrhávala by lidi od sebe, nebo by se vyhlásil nějaký ten výjimečný stav, nebo jak by to vypadalo?
No, jednoznačne by sa vyhlásil výnimočný stav, zákaz vychádzania najprv večer, teda respektíve po tme. Neskôršie určite by bolo aj úplný zákaz vychádzania, no a potom, keďže by tí ľudia, a oni by v podstate ani nevedeli, že za čo a voči komu a proti čomu protestujú, ale boli by protesty a na 100% aj násilné protesty, to je, ako sa vraví, o tom žádna, to by tak bolo. No a lebo ľudia by chceli ísť vonku, to ako koniec debaty, chceli by ísť jednoznačne, no tak situácia by bola plus minus taká, že aj keď by tí ľudia neboli ozbrojení, respektíve boli, ale zbraňami, ktoré by voči zbraniam armády nemali šancu, tak by armáda bola nútená použiť ostrú paľbu. Hej. Ostrú paľbu, rozumejme, použiť tie naozaj ako ťažké zbrane voči ľuďom. No a samozrejme nejaká tá, ktorá štát od štátu je rôzna, domobrana, čiže civili, bežní ľudia by si tiež pozháňali nejaké zbrane takéhoto vyššieho kalibru. No a už by bol stred na svete. Takýmto štýlom by som to ja povedal, ako by sa to vyvíjalo. Jo. A říkáš teda, že je otázka ne, jestli se to stane, ale kdy se to stane toto. Áno, otázka nestojí tak, že či sa to stane, ale kedy sa to stane. Áno. Jednoznačne. Ako ja neriešim to, či tomu ľudia veria, alebo či sa im takáto prognóza budúcnosti páči, alebo ja neviem. Hej, to ja tu od toho nie som, aby som prišiel a hovoril ľuďom dobre alebo zlé zvesti a takéto veci. Mám určité informácie, určité indície zo spoľahlivých zdrojov, ktoré majú tieto druhy informácií. No a keď je to v takom štádiu, v akom to je, tak na rovinu povedané, s tým sa už nedá pohnúť do nejakej strany, v zmysle, že by sa to, ako by sme to nazvali, že by sa tam dala urobiť proste nejak spáchať, keď tomu poviem, vytvoriť nejaká účinná prevencia, aby nebola, respektíve nemusela byť spáchaná ďalšia genocída na spôsob, ako bola, ja neviem, na Židoch spáchaná genocída, hej, holokaust počas druhej svetovej vojny. Hej. Jedine za predpokladu, že by sme, a tu by som tak voľne premostil, že by sa na základe extrémnej zmeny, a pozor na to, skokovej zmeny, čiže kvalitatívnej zmeny vedomia a povedomia o živote a o svete, zase toho nadkritického množstva ľudí, že by si tak povediac otvorili oči a povedali si, pochopili, dobre, toto nechceme, lebo to nás vedie do záhuby, a ideme navonok na takéto prosté. To, čo je z uhla pohľadu toho prostého človeka mimo komfort zóny a stanú sa s nás nejakí, nazvime ich, outsideri, proste ľudia žijúci mimo spoločnosti, ale zmeníme, ako som už povedal na základe fenoménu z tej opice, alebo 100 opíc, to je lepšie, hromadne zmeníme vedomie a povedomie nielen spoločnosti, nielen civilizácie, ale ľudského druhu. A tí ostatní, ktorí na to budú kašľať, lebo oni na to budú kašľať, tomu ver, nielen tí, ale všetci, čo toto budú počúvať, tomu verte ľudia. Oni vôbec jednoducho nebudú nič riešiť, ani nebudú musieť nič riešiť, pretože tieto
ako by sme ich pomenovali, nite, tieto jednoduché frekvencie vln nových myšlienok, rozumejme pozitívnych myšlienok ľudí s nadkritickým množstvom, alebo ľudí z nadkritického množstva sa už do ostatných, do hlav, do myšlienok, do, ako ja hovorím, nití ostatných ľudí dostanú automaticky. Len je to dosť taká, aby som povedal, že hravaba. Lebo každý, kto tam ide, kto by sa potenciálne vzaté chcel ku takémuto niečomu teda dostať a pridať, je mu jasné, že to môže byť to posledné, čo spravil. Lebo riziko je obrovské. Myslím, že zrejme vieš, prečo a o čom sa bavíme a tak ďalej a tak ďalej. Jo. Mě by zajímala jedna věc, jaký je časový výhled, jako že ta velká válka, jak říkáš, kdy by měla nastat nejdříve podle tebe, nebo kdy by mohla nastat nejdřív a nejpozději. Řekněme, že nejdřív tak klidně zítra a nejpozději třeba za 20 let, nebo i později, nebo je to kratší doba, do kdy určitě vznikne? No, lebo rozprávame všeličo, ale časový rámec, ktorý si myslím, že je to tvoja otázka a v podstate pre drvivú väčšinu poslucháčov je to vec najdôležitejšia. Takže ide o to, že časový rámec je tam približne medzi 4 až 6 rokmi. Niekto hovorí, že 7. Čiže tam je ten problém. No, když si to správně chápu, tak říkáš nejdřív za 4 roky, nejpozději za 6? Áno, niekto hovorí aj že za 7, ale čo máme, tak podľa nazbieranej informácie, tak to vychádza 4 až 6 rokov. Čo je problém, pretože ak by to bolo do tých 4 rokov, ak by sa to stihlo, tak teda naša smola, lebo, a to naozaj je problém, že by to bolo ešte pred shiftom, teda pred posunom do 5. dimenzie. Hej, čiže nám už neostáva nič inšie, len si povedať, no a pre pána Jána len nech to teraz nezačne, len nech to neprdne. No lebo keď sa to stane, no tak už nám ani nikto a nič nepomôže. No lebo nepomôže, hej. Jo. Řekl jsi 4 až 6 let, je nějaký riziko, že by to bylo třeba už za 2 roky nebo za rok? Ešte raz hovorím. Naše odhady, predpoklady, výpočty sú takéto. Lenže poviem to takto. 4 až 6, hej? Lenže poviem to takto. Tých premenných, ktoré do toho vstupujú, myslím tým do toho výpočtu, je toľko veľa a dokonca nielenže hodnoty tých premenných, ale aj tých premenných samých o sebe, ktoré sa tam nejako, že z ničoho nič sa zjavila tá premena, kde sa vzala, tu sa vzala, no mega prúser. Čiže zatiaľ sa nám to kryštalizuje na 4 až 6 rokov, môže byť potom neskôršie v priebehu času môže byť dačo menej, možno dačo viacej, neviem. Hej. Snažím sa podávať ľuďom čo možno najčerstvejšie a najférovejšie informácie, hej. Čiže žiadne hlúposti a somariny a veci staré niekoľko mesiacov a tak ďalej a tak ďalej. No taky samozřejmě záleží na tom, co se ve světě stane, co to ovlivní, ty proměny, ty faktory, jak povídáš, hádám. Áno, samozrejme, veď práve o tom teraz hovorím, že nemôžem prísť a povedať, no tak počúvajte, sem ľudkovci a toto bude teraz takto a inokedy to bude
onako alebo ináč, lebo, hej, a už potom toto a tamto. To jednoducho takto nemôže byť. Nemôže, lebo človek by potom, teda, ako k prístupu, alebo ináč poviem, k sprístupňovaniu informácií ľuďom pristupujú iní whistleblowery, teda insiderovia. Za nich ja ručiť nemôžem, hej, ale moje informácie sú staré mesiac, maximálne 3 mesiace. Podľa toho, ako sa mi čo dostane. Hej. Čiže snažím sa robiť to tak, aby keď sa ma niekto niečo spýta, tak poviem, no dobre, v poriadku, ale pozri sa, kedy som ja túto informáciu alebo tieto nejaké, ja neviem, ako ich pomenujem, nejakú reláciu, nejakú show, talk show, kedy to bolo a koľko, ja neviem, dní, týždňov alebo mesiacov ubehlo predtým, než som sa ja k tomu vyjadroval, čo do značnej, lebo ja to poviem na rovinu, že do značnej miery, ja to poviem tak, ako to je, ovplyvňuje náhľad na celú vec, pretože na jednej strane je dobre, že áno, to je on, ktorý neviem čo, hej, stále všade ho budú ľudia chcieť, ale na druhej strane, keď je to príliš čerstvé, môže sa stať, že daná udalosť nebol dostatok času, aby daná udalosť, alebo ja neviem, daný predmet bol dostatočne, alebo bola tá udalosť dostatočne preskúmaná. Ale to zase len tak akože, ako ty vravíš, odbehli sme príliš od témy, to sa nepriečím, to je pravda, ale zase až taká katastrofa sa nestala, či? V pořádku. A říkáš, že to teda za tuto věc může ten George Soros, říkám to správně? Pozor, môže, no. Môže, ale on nie je ten, ktorý môže v tom zmysle, že môže. On je len nejaký človek, ktorý vykonáva niečie príkazy, alebo príkazy niekoho, aby sme sa lepšie rozumeli, lebo niečie je také... taký nedobrý výraz. Čiže toto sú také veci, ktoré, no, hej. Čiže, že by sme sa dostali respektíve k téme samotnej. V čom je problém? V prevencii, alebo pri prevencii chaosu pomáha, alebo môže pomôcť jedine to, keď ľudia, a to je to, každý jeden, nie keď ja začnem, keď sused, alebo keď a ja neviem čo. Nie, to takto nebude. Nikdy nefungovalo, nefunguje a ani nikdy fungovať nebude. Od seba, každý jeden, čo ma počúvaš. Dúfam, že sa nehneváš, keď ti tykám. Každý jeden. Od seba začni. Od seba začni a keď začneš od seba, povedz aj žene, aj mužovi povedz, aj susedovi. Len tak sa začne diať nejaká zmena. Lebo keď si povieš tak, že ja nie, nech žena začne, alebo sused, alebo voľačo, no tak to je nie dobre. To je nie dobre. Takýmto štýlom sa nikde nepohneme, keď si takto dačo povieš. Čo si myslíš? Já si myslím, že je to tak. Já si myslím, že by lidi měli vědět, co se sebou mají dělat, protože když jim řekneš, změňte se k lepšímu, tak co tím vlastně chci říct? Jak se mají zlepšit? Mají zahodit telefony, mají vyhodit televize, mají vyhodit rádia, mají začít přemýšlet, co vlastně mají dělat? To som nepovedal, že majú vyhodiť, skôr napríklad prestať používať napríklad smartfón, technicky nie len smartfón, ale v podstate akýkoľvek počítač, či notebook alebo bežný počítač, pokým vyslovene, že áno, že sú to moji priatelia
ale nechodiť napríklad na sociálne siete. Vyslovene, pokým netreba, tak na čo? Nebýt aktivní na sociálnych sítích. Pokým ja neviem, že áno, že viem, že to sú moji rodičia, alebo teda to je moja rodina, to sú moji spolužiaci, ja neviem, zo základky, zo strednej, z vysokej, ak niekto chodil. Proste takéto veci. Príklad poviem, ďalšia vec, nechodiť, skopa ľudí si povie, no tak to si mi pomohol, ale doslova na zbytočné weby. Že proste weby, teda webové stránky, kde je jasné, alebo pri ktorých je jasné, že ten obsah webovej stránky je poučný. Čiže to, čo bolo kedysi v knihách, a bolo to naozaj také, hej, že ja neviem, fauna, flóra, čiže zvieratá, rastliny a takéto veci proste, alebo fungovanie zeme a neviem čo, priemyslu. Dobre, nech sa páči, máš to. Človeka to rozvíja, hej? Ale sú tam, všetko je v pohode, žiadny problém, hej? Všetko funguje. Čo ja viem, príklad poviem, na čo by niekto mal mať, a to teraz akože úplne seriózne, na čo by niekto mal mať televíziu alebo rádio a mainstream si buchnem. Tak čo chceš? Čo chceš, keď si buchneš furt nejakú telku, teda program, ja naozaj hovorím, že kanál, že je to kanál 100, tak čo človeče chceš? Že máš také a onaké, že furt a neviem čo a takto taký si nervózny a neviem čo. Lebo kopa ľudí, že ja to nepozerám, ale ja to mám aj tak nadstavené. Že teda pustené. Keď človek niekde ide, hej, tak si niečo robí a teraz dobre a pustí si rádio. A prečo? Že ja to nepozerám, ale tak vieš, aby som na čo. Čiže keď človek nemusí, nech. Ani to on ani nepozerá, ale nenecháva pustené rádio, televíziu. Na čo? Pre niekoho si povie, no bože, čo mi to vradí. No ale to sú malé veci. To nemusí vôbec byť niečo, čo ja ani neviem, že čo by sa, akým veľké veci, že by sa diali, alebo čo. Vôbec podľa mňa. Čiže toto sú také maličké veci, ktoré by určite každý jeden človek, ktorý má takéto technické vymoženosti doma, na čo by to mal, ako sa povie, vyhadzovať, alebo ako. Nie, len si to proste môže tak trošku obmedziť a ako by som povedal, nie zneužívať, pozor, lebo nie ten človek to zneužíva. Tie veci zneužívajú toho človeka a tie veci sú tam, hej, že si povie, no počkať, ale ja som on. A tento človečik ani nevie, že on už mi je slúha tomu, a teraz ja neviem, televízoru, rádiu, alebo počítaču, alebo tomu smartfónu. Hej? A toto je ten problém. Neviem, ale asi si myslím, že v tomto môžeme súhlasiť my dvaja spolu, či? No a s tebou souhlasím, sice Facebookový profil mám, ale chodím tam na něj tak jednou za 14 dní a jenom když mě třeba na telefonu zahuláká, že má někdo narozeniny, tak jenom odepíšu. A jinak, co se týče Facebooku, tak tam akorát občas dám nějaký srandy, akorát ať se lidi kamarádi zasmějou, že jo? Jinak prostě Facebook jinak vůbec nepoužívám. Ja, veď v poriadku, ja som len hovorím, že keď si sa pýtal, že čo by sme asi tak mali alebo mohli robiť, tak mi toto napadlo. Potom samozrejme ďalšia vec, my sme už o tom hovorili, že všetko, čo sa týka hodnôt a akýchsi základných prístupov k životu a svetu, čo bolo z minulosti, alebo čo existovalo z minulosti,
by sa mal vrátiť naspäť. Všetko by sa to malo vrátiť naspäť. To znamená, naozaj rodina sú mama, otec, deti. Smartfóny, počítače, rádia, televízory. Vtedy, keď potrebujem, používam. Ja neviem, príklady takéto veci hovorím. Nezávidím si jeden druhému. To sú také, ako že by som povedal, skáčem jedno s druhým, ale proste také tie bežné veci. Jednoduché záležitosti. Plus, a to je najhoršia, teda najzávažnejšia vec, ktorú tam treba urobiť, aby si ľudia konečne uvedomili, že OK, v poriadku, lenže keď ostatní sa nemôžu mať dobre, keď sa nemám dobre ja. Raz niekto povie, že čo to je za blbosť. Není to blbosť. Pretože keď ja si zoberiem len toľko, koľko naozaj to, ako to bolo Jericho, teda Jericho a ten, neviem ako by sme ho nazvali, mŕtvý chodia, čiže Walking Dead, tamto bola tá krásna myšlienka. Že samozrejme on si volá, čo zobral, alebo ona. Boli tam také skupinky. Ale nie, že zobral a napchal ten batoh do prasknutia. Toto si zoberiem a hento si zober ty. Ale toto, kým si tí ľudia, ja neviem, že proste koľko ľudí to tak bolo a akým štýlom, hej, že oni si povedia, nie, ja chcem toľko a toľko a toľko. No samozrejme, že tí ľudia, že budú hádky a aj nielen hádky, ale aj, čiže potýčky slovné, ale aj kijakmi sa budú mlátiť a aj zbrane budú. Lebo tí druhí budú chcieť to, čo máš ty. Ale keď tým druhým necháš to, čo je, by som povedal, ich dobré právo nazval by som ich tie podiely, proste, ja neviem, jedlo, pitie, ale aj čokoľvek inšie, to je úplne irelevantné, tak by nebol absolútne žiadny problém. Pretože, a ver tomu, že je to tak, že keby sa našiel a zase fenomén z tej opice, určitý nadkritický vzatý človek, že pozri, teraz pozerajú na to, pozri, ako to tí, tamtí robia. Poďme to tak robiť aj my. Nemlátia sa kijakmi a palicami, nestrieľajú po sebe. Toto keby ľudia začali robiť, tak sa neprestanú proste tieto, teda opačne, prestanú si závidieť, prestane byť dôvod vytvoriť akúkoľvek chaos a akúkoľvek z neho plynúcu všeobecnú katastrofu. To je vec, ktorú by som povedal, že vzhľadom na čas som sa aj celkom slušne rozkecal, nás tlačí, takže toto sú veci, ktoré by som povedal, že na konci by som asi dnešnej šovky. Dobře, takže i ten čtvrtý bodík jsme pověděli. No samozrejme, však ja hovorím, že ja som to tak dokopy, že aké sú možnosti prevencie. Ja som to povedal. Dobře. Zmeniť sám seba. My jsme v podstatě si ani neudělali pauzu na písničku, ale to nám asi vůbec nevadí, takže jsme to vzali po 2 tématech dneska. Ano, tak len jednu pesničku jsme dali, no čo. Tak, evidentně už jsme teda vypovídaný, že už nemáme dál k tomu co říct. Ano. Já bych možná ještě nakonec řekl takovou zajímavost, že když nám na dědině vypadla elektrika na několik hodin, tak všichni vylezli z baráku a my nemůžeme nic dělat. Tak jsme sedli a otevřeli si pivo. Jo, je to zajímavé, že je vlastně výpadek elektřiny, že může i zblížit lidi svým způsobem, jo? No samozrejme. No. Dobre, tak ja som rád, že sme natočili ďalšiu šovku a už sa teším na najbližšie natáčanie. Takže se asi rozloučíme s posluchači, takže se já, Palo Nemo, loučím s vámi posluchači, doufám, že se vám dnešní povídání Petrem Insiderem z Austrálie líbilo a loučím se, Petr, i s tebou a budu se těšit na příště.
Tak ja takisto ďakujem za skvelé moderovanie a za poskytnutý priestor vďaka SVCS. Insider promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Chápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Like the lost catacombs of Egypt, only God knows where we stuck it. Hieroglyphics, let me be specific. I wanna be down in your South Sea, but I got this notion that the motion of the ocean means more craft advisory. So I capsize on the dice high tide. P5, you sunk my battleship. Please turn me on. I missed your coffee with an automatic.